Čaute priatelia, vítam vás pri ďalšom videjku. Tentokrát to bude zaujímavé, pretože prvá vec, ktorú vám musím povedať, že sa mi podarilo, myslím, že 4 krát preletieť tú trasu v leveli 1. Ak ste nevideli videjko, ako sa mi to nepodarilo, tak si ho dohľadajte na mojom YouTubeku. A už sa mi to teda podarilo, takže lietam s Radiomasterom Boxerom, odkedy mi prišiel a je to lepšie. Takže odporúčam opäť a znova ísť čo najskôr do ovládača. Ale čo je nové, priatelia? Mám okuliare. Takže pořídil som si okuliare od, teraz to asi zle poviem, moja chabá angličtina, je to značka Walksnail, sorry, a je to produkt s názvom Google X. A tieto okuliare majú možnosť HDMI vstupu aj výstupu. To znamená, že vy si viete váš simulátor cez HDMI pustiť do týchto okuliarov. A ja to idem teraz vyskúšať. Čo by som chcel ale povedať, pretože to je veľmi dôležité, ako si tie okuliare nastavíte, pretože v návode, buď som to prehliadol, aj keď študoval som to asi 2-3 krát ten návod a nenašiel som to tam, ale niekde na nejakom fóre zahraničnom som sa to dozvedel a chalani tam hovorili, že v návode to je, ja som to tam nevidel, takže ak som to prehliadol, sorry, a ak to tam naozaj je, tak mi proste dajte vedieť, že to tam je, lebo ja som to tam nenašiel. A ak by ste to tam teda nenašli aj vy, tak celá pointa tých okuliarov je v tom, že vy tu máte HDMI vstup, výstup, vstup, toto je výstup, toto je vstup, tu je slot na pamäťovú kartu a tu je vstup na audio klasický, video klasický signál. To znamená, že viete s nimi lietať aj analog, keď si tu pripojíte vlastne príjimač na analogový signál. Čo je úplne super, pretože v jedných okuliároch máte dvoje. Nemusíte mať milión okuliárov, takže ako ja som spokojný. Čo je trošku chybička na tých okuliároch, že tie HDMI káble sa vám tam nevojdu. Nevojdu sa vám tam, je to také zapustené to HDMIčko, takže s tým káblom teraz, dúfam, že si to nepokazím, ale dúfam, že to uvidíte, musíte ho proste takto oškubať. Musíte ho takto okrájať nožom, aby sa vám tam to HDMIčko vošlo. Čiže to je taká prvá vec. Čo je na týchto okuliároch, mám predchádzajúce video, kde som to riešil. Taká achilová pata týchto okuliárov, že veľa ľuďom vraj nesedia, že sú proste na širokú tvár. Som tento prípad. Takže som si musel na 3D tlačiarni vytlačiť takéto vložky, aby som to vlastne zúžil, aby mi tam nepresvítalo svetlo. Takže na 3Dčku, ak budete mať tento problém a potrebujete na 3Dčku, milé rád vám to vytlačím. Dajte mi vedieť. Dostať to tam je taká patália, mám to proste na sedláka, ale hlavne, že to funguje. A teraz ten najdôležitejší moment týchto okuliarov. 2 dní som sa crcal s tým, ako ich pripojiť proste k tomu HDMIčku, k tomu kompu, pretože mi to tam stále nešlo. Tá pointa je taká, to čo som spomínal predtým, že som to nikde v návode nenašiel, že vy si týmto tlačítkom naspäť, áno, keď ste v menu, tak týmto tlačítkom sa dostávate proste naspäť o krok. Podržaním tohto tlačítka písali chalani, že 5 sekúnd, neviem, proste ho držte, dokedy vám nezačnú tie okuliare prepínať tie vstupy. Skrátka, tým
podržaním tým tlačítkom si prepínate, či to má ísť audio, teda HDMI output, HDMI input alebo klasický analog vstup. Takže to je veľmi dôležité. No, toľko k tomu. Čiže takto to rozchodíte. Funguje to. A ja som to ešte v podstate s tým simulátorom na očiach nemal. Takže ide o premiéru. Takže uvidíme, sám som zvedavý. Bolo mi povedané, že to není moc dobré, že to je nezmysel, ale chcel by som si, keďže som tie okuliare v podstate mal prvýkrát na očiach až teraz, keď som si ich kúpil, tak chcel by som si zvyknúť na ten pohľad, na tie okuliare ako také, mať ich na hlave. Takže idem do toho, že ten simulátor si budem cez to pozerať. OK, poďme na to, dáme si lift off a budeme skúšať zase prvý level. Takže konečne s okuliarmi. OK. No. Takže lietať zase opäť a stále s boxerom, samozrejme. Ja si dám tie okuliare. Dobre. Hopla. Takže klasická lipo baterka. Niekde si ju dám do vačku, aby som ju nezhodil. No, pozrime sa na to. Teraz nenájdem ovládač, priatelia. Dobre, mám tam tmu. Tmu tam mám. A prečo tam mám tmu? Skúsime tie vstupy prešťukať. Čiže takto vám začnú pípať tie okuliare. OK, čiže dostal som sa na digitál. Podržím. Teraz mám analóg, to je iba taký štvorec, modrý. To ešte potom by som chcel vyskúšať, že ako to podržím. A čo je, nič sa nedeje. Ešte raz podržím. Aha, OK, zlé tlačítko. Dobre. A mám tam tmu? Nemám. OK, vidím hru. Paráda, priatelia. Takže, okuliare sa tuto dole dostavujú. To si aj tak neviem dostaviť ani za toho pána. Mám nejaké proste zlé oči. Asi moc blízko na sebe. Dobre, dajme tomu. Ale veď ideme na to. Jasné, drona, áno, ty inak akože... neviem, kde mám mikrofón, dúfam, že ma budete počuť dobre, lebo ten mikrofón je tiež taký, jak za tie prachy, ktoré stál. OK. Každopádne už len ako pre mňa halus to, že vlastne nevidím nič. Vidím iba tú obrazovku a ako logické, hej, ale ten ovládač, že tieto veci, no keď ho máte zavesený na krku, čo ja teraz nemám, tak je ľahké ho nájsť, takže však veď dáva to zmysel, že okuliare si dáš až keď budeš lietať. Dobre, priatelia, poďme na to. Som fakt zvedavý, že či budem mať ten... tú tendenciu toho nakláňania tej hlavy. Dobre. Takže zase je to o niečom inom, priatelia. Zase je to o niečom inom. Dobre, idem najskôr len tak, aby som si zase zvykol. A čo som si na sebe ale všimol, priatelia, je... OK.
že vždycky sa potrebujem trošku rozlietať, že nedokážem hneď na šupu proste dávať, dajme tomu tú trať, že vždycky si musím nejaké takéto srandy polietať. No a už viem asi, čo ak niekomu vadí. Takže čo mu vlastne vadí? Pretože to trhá. Pravdepodobne tam bude nízka obnovovacia frekvencia, alebo, neviem teda, pozriem si potom záznam, že ako je to s lagmi na kompe. OK. Že či mi proste zase laguje komp, alebo sa jedná o vlastne nejakú signálovú chybu. Lebo mám pocit, že to je také akési potrhané. Každopádne je to zaujímavé a myslím si, že v rámci nejakého toho zvyknutia si na tie okuliare to není úplne blbosť, ale určite by som to asi nehral, že dlho. Že tak ako viem ako mastiť ten simulátor nejaký dlhší čas, tak s týmto by to asi nešlo. No, ako tie reakcie sú tam fakt, že fú! No, kde mám ten mikrofón? Dobre, dúfam, že ma počujete. Akože na to zvyknutie si, ako vidíte inak, tak ten prvý level už akože celkom oproti tomu začiatku je v mojom podaní lietateľný, takže ten progres tam proste je. Ale stále sám na sebe vidím veci, no, že niekedy proste zabaraním, alebo niektoré veci skrátka nedokážem. Ty kokso. No, normálne je to zase o kúsok náročnejšie. Ale pecka. Hopla. Dobre, dám si len taký nejaký voľný let zase. Musím to resnúť. Dobre. Dám si nejaký taký voľný letík. Ja si viem tuto na tejto mapke tak fajnovo popri tomto plote, akože vieš, že držíš to nízko. Preletíš si z jednej strany na druhú a tak. To je také na rozlet celkom, ako teda aspoň ja to tak robím, hej. Zatiaľ upozorňujem, že toto sú moje začiatky, takže ak si to náhodou pozrie niekto, kto už lieta, tak proste začínam. Čo sa týka momentálnych nejakých nalietaných hodín, absolútne neviem, ale sú to nejaké na dni, sú to nejaké koľko, 3 týždne? S tým, že v týždni nejaký takto pol hoďka, možno hoďka lietania, takže ale presné dáta nemám. Dúfam, že som prepol ty koksované.
Dobre, priatelia, už som si nejak tak na tie okuliare asi zvykol. Aj na to, ako sa mi to chová. Takže už je to lepšie, ako to bolo na začiatku. Dobre. Dobre, takže nebudem to zase nejako naťahovať. Dúfam, že to je OK, lebo jasné, že som nič nevidel. Takže, a dúfam, že som to dobre nastavil všetko, že som to video spravil. Dobre, takže tak, krátke videjko, podľa mňa pre vás najpodstatnejšia informácia je tá, ako tie okuliare proste rozchodiť, lebo hovorím, to som pátral. Takže ak budete riešiť tieto okuliare, tak som vám aspoň čo to poradil. Dobre, priatelia, takže zatiaľ všetko, ja pôjdem ďalej lietať, nech vás nezaťažujem mojimi hodinami simulátoru a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.